Pekný deň vám všetkým. Vynikajúca nálada panuje u nás v štúdiu. Vďaka tebe, vďaka nej má dobrú náladu. A ja, ale naozaj aj kolegovia, všetci sme nachystaní, aby sme vám opäť priniesli zaujímavé témy. Jednou z nich, zdravotnou témou, bude téma inkontinencia. Neuveríte, ale naozaj je možné, že sa dotýka stále väčšej skupiny ľudí v rôznom veku. Takže tešíme sa, že máme výnimočného hostia, pána docenta, s ktorým túto tému rozoberieme. Určite výnimočný šport je aj šerm, najmä ak ide o detský šerm. Je to teraz taká novinka, deti chcú robiť tento šport, pretože je to vraj trošku iné. V čom je to iné a najmä, či to je bezpečné pre naše deti, to zistíme s ďalším hosťom. Pozvali sme aj pani psychologičku, s ktorou sa poradíme vo chvíli, keď máme nového partnera. Sme rozvedené, máme nového partnera, máme deti a boli by sme radi, aby si ich naše deti, tých partnerov, obľúbili. Takže povieme si. Tak. My sme veľmi radi, že prijal pozvanie medzi nás pán docent Jozef Marenčák. Vítajte. Dobrý deň. Ideme sa rozprávať o inkontinencii, preto som povedala, že sme radi, lebo môžem prezradiť, že už máte za sebou od rána 7 operácií spoločne s vašim tímom, aby sa možno odľahčila tému, všetci prežili, hej? Zatiaľ áno. Zatiaľ, keď ste odchádzali, všetko bolo v poriadku. Ideme sa rozprávať na... Áno, sú známe čísla, že je zhruba asi 380 miliónov ľudí, ktorí trpia nejakou formou nedobrovoľného úniku moču v Európe. Je to 58 miliónov. Na Slovensku presné čísla nemáme, ale je zhruba 13 až... To znamená, ja neviem, som niekde v spoločnosti a samovolne, a poviem to tak ľudovo, jednoducho cvrknem. Viacero typov úniku moču. Toto je tzv. Stresový typ úniku, ale nesúvisí to so stresom psychickým, ale so stresom tým, že sa zvýši náhle vnútrobrušný tlak a ten príde k oslabeniu aj tých zvieračov. Kto sú ešte ďalšie rizikové skupiny? Tak je treba povedať aj to, že doteraz sa myslelo, že je vyšší výskyt, vyššia frekvencia. Fajčiari? Fajčenie sa kedysi považovalo za faktor, áno, lebo vlastne ono v podstate vnúti vás povedzme viac kašľať a tým dochádza k tomu úniku moču, ale dnes sa tento faktor berie, keď je viac ako 20 čenie, je nepríjemné z iných hľadisk a je dobré sa mu naozaj vyhnúť. Chceme sa vyhnúť práve tomuto, čo sme si povedali, to znamená ten občasný únik moču. Existuje nejaká cesta? Pretože ja si myslím, že mnohí ľudia, ktorí sa s tým stretnú, tak začnú napríklad menej piť, pretože majú obavu z toho, že sa im to môže stať a to môže byť práve kontraproduktívne, môže to byť... A nemali by byť dráždivé nejaké nápoje, áno, vyslovene bublinkové nápoje a tak ďalej a tým aj menej invazívnejší spôsob liečby sa zvolí a samozrejme tá efektivita je ďaleko vyššia, čiže ten výsledok je lepší a sú spokojní oboj, ktorý vlastne núti jedinca ísť močiť a niekedy je tak krátky čas k tej toalete, že ten dotyčný jedinec nedôjde a dojde k úniku moču. Čiže áno, je to dráždidlo, ktoré tí, ktorí majú urgentnú inkontinenciu... Je to ochorenie, ktorému sa treba venovať. Už ste nám to ako lekári diagnostikovali, takže... Do životosprávy hovoril som už o tom znížení hmotnosti, hovoril som o prevencii ohľadom tých dráždivých nápojov, ale takisto napríklad cvičenia, áno, ženy, ktoré sú tehotné a... Ako sme sa tráfili fantasticky s touto témou, pretože naozaj obrovské množstvo nás všetkých trápi tá inkontinencia, respektíve únik moču, takže veľmi narýchlo my chceme v tomto vstupe iba pripomenúť našu dnešnú. Nech sa páči, môžete sa pýtať ďalej, ale v tomto vstupe veľmi často sa opakujú otázky ohľadne liečby. Takže ešte raz zrejme, aká liečba je možná v rámci tohto ochorenia? Sú rôzne typy úniku moču a je treba povedať, že to... Dobre, v tejto chvíli skončíme naše rozprávanie. Opätovne sa na vás obraciam, rozprávame sa o inkontinencii. Pán docent je skutočne veľmi veľkorysý, povedal, pretože nestíha to obrovské množstvo vašich otázok odpovedať, takže sme sa dohodli, že mu ich prepošleme, tak vám v priebehu nasledujúcich dní dá ešte rady. Ešte nech sa páči, píšte, ešte sa raz prihlásime z tohto miesta, ale teraz sme v nenormálnom dobrom liatinovom oddelení, kde je Sonička a ideme si vyberať spomínané. A deti to cítia ako zradu voči otcovi. Lebo som bol, a je to také akési zvláštne tajomstvo, oni ho ťažko prežívajú. A vtedy je dobre, keď ten otec to vie, presne, lebo tým to uľahčí. Aj veľmi fajn, že tie deti to dajú osladiť. Pretože získať si vzťah niekoho nie je len tak. Áno. A naopak možno aj tá mamina zistí, že keď ten chlap to vydrží, ako by to mohlo vyzerať, keď ten nový partner tam príde. Veľmi nevhodné je, stretávam sa s tým, že
keď otec odíde z domu, tak dieťa zaujme miesto v manželskej posteli. A potom je veľký problém. Sa deťom, do akej miery ho môžem nechať vychovávať moje dieťa. To znamená, zastáva tam už ten mužský subjekt a naraz sa treba tomu dieťaťu dať, poviem to, pozadku, alebo ho jednoducho treba nejakým spôsobom usmerniť. Môžem preniesť vlastne na toho nového partnera, že to boli skutočne veľmi cenné rady a verím, že sme mnohým mamičkám pomohli, ako majú reagovať a majú mať ten život krásny, lebo naozaj tí partneri, to je fajn, ak nás v živote sprevádzajú. No a my sa presúvame teraz opäť do nášho kozmetického salónu, by som povedala, pretože dorobíme krásne nechty a verím, že už aj Sonička bude mať ten svoj prsteník urobený. Ale pretože ešte treba dokončiť našu medicínsku poradňu. Tak, my sme už pripravení, lebo čas nám letí neúrekom otázok. No, ja som sama z toho prekvapená. A vy tiež, takže... Áno. Tešíme sa ale, že sme trafili dobrú tému. Ideme narýchlo. Takže, opakované ochorenie močových ciest môže viesť neskôr k inkontinencii? Skôr je to tak prepojené, sú to také spojené nádoby, pretože tá inkontinencia moču 3-4 týždne po naložení tej pásky, ale inak si myslím, že... Sa to objavilo. Môže byť za inkontinenciou ťažká námaha, ťažká práca? Môže byť, ale určite je tam... Ten plný mechúr. Existujú možno nejaké pomôcky, ktoré by sme si vedeli zobrať so sebou a existujú také rôzne nohy? Prostriedkov, tak tie sú určené najmä pre jedincov, ktorí majú u mužov po radikálnej prostadektómii, je bežne u nich moču. Čiže tie pomôcky, možnosti, ktoré sú hodné 3. tisícročia. A hlavne nám vedia skomfortniť život, ktorý nás zažení, ale na chlapov som to hodila, hej? Ale samozrejme, nočné močenie a to nočné močenie je veľmi nebezpečný fenomén. Aby sme to zhrnuli na záver, dobre je urologické vyšetrenie, ktoré vám vie pomôcť. My sme vyberali, komu pošleme darčeky, tak prvý darček mali by